Vítajte pri ďalšom videu. Dnes budem hovoriť o tom, prečo by sme sa nemali snažiť zmeniť veci, ktoré fungujú, alebo meniť ľudí, ktorí si nemyslia, že majú nejaký problém. O tom, čo je zmena a či sa dá vôbec zmeniť, som už robil nejaké videá. A môj názor je taký, že zmeniť sa môže každý, kto sa naozaj chce zmeniť. Nehovorím, že to je vždy ľahké a rýchle, ale rozhodne sa to dá. Čo sa však vôbec, ale že vôbec nedá, je zmeniť niekoho, kto sa zmeniť nechce. Môžete mu nanútiť povinnú návštevu u psychológa, u nejakého doktora, u nejakého poradcu alebo kouča, ale ten človek nikdy nebude spolupracovať natoľko, aby sa proste zmenil. A presne preto nemá vôbec zmysel snažiť sa zmeniť niekoho, kto v sebe nevidí problém. Často si všímam, že sa snažíme zmeniť niekoho alebo zlepšiť nejakú vec, ktorú robí ten daný človek a stále to je s tým dobrým úmyslom, že mu chceme pomôcť, že vieme, ako sa to má robiť správne a chceme ho naviesť k tej správnej ceste, ale skôr to dopadne vždy zle ako dobré. Pomôcť alebo poradiť môžeme vždy iba tomu, kto tú pomoc chce alebo kto si o tú radu alebo pomoc žiada. Nemôžeme nikdy pomôcť niekomu, kto tú pomoc proste nechce. Inak si s tým človekom jedine zhoršíme vzťahy, či už to je náš rodič, partner, partnerka, spolužiak, kamarát alebo niekto v práci. Málo kto si prizná, že urobil alebo že robí nejakú chybu. Ešte menej ľudí sa s tou chybou prizná niekomu inému. A ešte menej ľudí si nechá poradiť alebo pomôcť po tom, čo prizná, že urobil tú chybu. A teraz si predstavte, ako ľudia budú reagovať, keď sa ich budete snažiť zmeniť bez toho, že by vedeli, že spravili nejakú chybu, alebo že by v sebe videli nejaký problém. Jasné, možno máte viac rokov, viac skúseností, možno ste v nejakej časti alebo v nejakej oblasti lepší a bolo by blbé, keby ste tomu druhému nechceli pomôcť, keď vidíte, že robí niečo zlé alebo že ide spraviť nejakú chybu. Veľakrát sa to však dá spraviť lepšie, než nejakým tvrdením, že ten človek to robí zle alebo že proste robí chybu a má to robiť inak. Alebo že pozri sa, ja to robím takto, takto to je správne, robíš to zle. Ak niekomu naozaj chcete pomôcť, tak najlepšie urobíte, ak mu pôjdete príkladom. Ak s tým človekom trávite veľa času, určite si všimne, ako reagujete v určitých situáciách, ako sa správate dennodenne, ako si plánujete svoj deň, ako riešite nejaké problémy a podobne. Kľudne tu môžu byť blbosti. Niečo ako stravovacie návyky, to kedy chodíte spať, to kedy vstávate, to ako vychádzate so svojimi spolužiakmi, so svojimi kamarátmi alebo s kolegami. Nie, nadarmo sa hovorí, že ukáž mi svojich priateľov a ja ti ukážem tvoju budúcnosť. Takže ak pôjdete príkladom, je veľká šanca, že tie dobré veci sa nalepia na toho druhého, komu chcete pomôcť. To najlepšie na tom je nielen to, že sa ten človek vyhne chybe a že mu nejak pomôžete, alebo že napravíte to, čo robil zle, ale ešte lepšie je to, že si bude myslieť, že na to prišiel on sám, že on sám vyriešil ten svoj problém, alebo že prišiel na nejaký lepší spôsob, akým robí tú danú vec. Aj keď sa to síce naučil od vás, alebo to videl najprv u vás, on sám si bude myslieť, že on na to prišiel, alebo aspoň bude vedieť, že to od vás sám prebral a bude na seba hrdý, bude mať lepšie sebavedomie. A to je podľa mňa vždy lepšie, než keby ste mu mali zobrať tie zásluhy a povedať, že veď si sa to naučil odo mňa, ja som ti to musel ukázať a podobne. Naozaj nie je dôvod, aby ste mu povedali, že to zvládol iba kvôli vám, alebo že vy ste mu pomohli, alebo že vy ste mu ukázali správnu cestu, keď ho naozaj máte radi, aký musíte naozaj pomôcť. Nie ide vždy iba o zásluhy a veľakrát by sme dokázali oveľa, oveľa viac, keby sme sa prestali zaujímať o to, komu budú pripísané zásluhy, kto bude ten, koho pochvália a podobne. Ale ak si však myslíte, že spolu trávite málo času alebo že ten problém je nejaký urgentný, môžete mu povedať, že ak by mal nejaký problém, radi mu pomôžete, alebo že mu aspoň ukážete nejaký spôsob, akým to robíte vy, alebo spôsob, aký si myslíte, že je v pohode. Ale stále je to rozhodnutie, či sa chce na niekoho obrátiť, či chce pomôcť od niekoho iného, proste iba na ňom. Nerozhodujete o tom vy, rozhoduje o tom on. A bude sa cítiť určite lepšie, ako keby mala byť tá pomoc nejaká nútená alebo na silu. Vy ste mu v podstate len oznámili, že ak by mal nejaký problém, tak sa stále má na koho obrátiť. Možno to nevyužije a možno hej. Veľakrát na to človek príde sám, len potrebuje vedieť, že niekto mu môže pomôcť, ak by tú pomoc chcel. Keď sa budete správať takto, uvidíte, teda aspoň ja som si to všimol, že budete vychádzať oveľa lepšie s kamarátmi alebo s priateľmi, s rodinou, s spolužiakmi, s hocikým, pretože ľudia proste nemajú radi tých, ktorí chcú byť stále najmudrejší, aj keď to síce je s dobrými úmyslami, že chcete pomôcť, ale ľudia veľakrát radi robia chyby sami, radi si ich napravujú sami a keď sa im budete do toho veľmi starať, tak vás nebudú mať radi a bude to tak potom vyzerať. Toto je z dnešného videa všetko, dúfam, že sa vám páčilo, dúfam, že niekomu aspoň trošku pomôže a som rád, že ste ho dopozerali až do konca. Ak niektorých z vás bavia hry, alebo by ste si chceli niekedy zahrať niečo so mnou, tak určite dajte odber na môj druhý kanál, link bude dole v popise, alebo ho možno hodím aj niekde hore. A na tom druhom kanáli som začal teraz sériu Minecraftu, ako som už niekedy skúsil tu, ale nechcel som to špatiť tu, tak som si spravil ten druhý kanál. Tam teraz budú všetky videá mimo tohto osobného rozvoja,
Takže ak sa mi niekedy podarí natočiť nejaký vlog alebo nejaké iné video, nejaké video z hry a z podobných vecí, zo záznamu, keď budem hrať s vami, či už na streame alebo niečo iné, tak to bude na tom kanáli. Momentálne tam hrám Minecraft, lebo to je taká hra, ktorá ma baví asi najviac vo voľnom čase, nič iné nehrám. Takže kto chcete, určite dajte odber na ten kanál. Prvé video tam je, druhé vyjde asi zajtra, možno pozajtra. A teším sa na vás. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.